Čaute, ja som Minky a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a toto video je vlastne prvý let's play na serveri CubeCraft. Niektorí ste si možno predstavili, že budem hrať na survival. Už sa nám to načítava hra a musíme ešte niekoľko sekúnd počkať. Tam to píše na obrazovke. 3, 2, 1... Štart? Áno, už som vyštartoval. Môžem, dá sa to ľavým shiftom, inak beriem tieto veci, aby ste sa nedivili. Keď skontrolujem, že je tu čestka dole. Je, pravda, že bloky sú tu. To má luk? Nie, nie, nie. Nikto ku nám nejde, ale môžeme do stredu ísť, tak či tak. Musíme ľavý shift. Bože, to sa mi niekto stáva. Bože, nie! Kto ma zbombardoval? Nikto odzadu ma zbombardoval. Kto, kde je ten hráč? Je, už neviem, kde som bola ani ja po... Nie, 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 čo mi je? A, konečne sa to načítalo, takže... Môžeme ísť bez problémov pekne hrať. Štartuje to 5, 4, 3, 2, 1 a môžeme ísť. Áno, pustil nás to o milisekundu neskôr, ale to nevadí. Čo to? Asi toto nám späť. Toto sem. Aj chlebíky sa zoberiem. Čo je tu čestka? Tu nie je žiadna chestplate, takže dúfam, že ten vedľajší hráč, čo tam je, na nás nevylezie nejakým spôsobom. Dúfam, že to nedosem vypadol zo sveta, to je super. To je dobré, že vypadol zo toho sveta. Takže nám to asi nebude škodiť. Aspoň nám to nebude. Shift klikom sa dávajú rýchlo veci. Ak by si nevedeli, doktori. Lebo doktori nehráte Minecraft. Ale to vyhľadá asi každý. Ja som to vedel, aj som to ešte hneď, ako som začal hrať, som to prakticky ešte nevedel v podstate. Tak som tak priznať. Že nikto ma nezničí odzadu, ako minulé. Pretože keby sa to stalo, tak ja by som asi umrel v tomto svete. Príne sa vám priznám. Mám luk, mám šipy. Najdôležitejšie, že mám šipy. Môže ma nikto odzadu. Á, tam je taký hráč. Môže ma netrafiť lukom, lebo ja nemám luk. V ruke. Ja som dal takého malého hráča som dal. Všetko obložím do inventára. Musím všetko, lebo to nepotrebujem. To všetko, čo nepotrebujem. Vlastne. Toto zranil nemá šipy, ale vybombardoval som ho. Dobre. Ale som zase hladný. Bože, bože, bože,
sesję, także wystarczyć. Kto ma triafa? Luk, koniecznie ma luk. Koniecznie może bić tego retardowanego gracza. Koniecznie może po nim triafić, koniecznie może odważyć list. Skończył sobie prwi, dał sobie jeden kill, trwało to 15 minut, 40 sekund. A to jest dzisiejsze ogranie wszystko. Jak są to granie, to prwi let's play, patrzył. To serwer CubeCraft, na mnie nie skończył, jak są to patrzył, dajcie like. A odber, a ten to kanał. No nie wiem, czy to video odbiera, ten to kanał. Zazrywam, muszę było na zaczątku, ale... Jeśli po tretí krát vám chcem povedať za 100 zhľadnutí. Je to dosť veľké číslo a verím, že jedného času bude 1000 zhľadnutí. A majte sa krásne, zatiaľ, čauko. A uvidím sa vám dosť samozrejme niekedy o pár dní. Čakujte ďalšie také veci let's play. Ďalšie veci. Je možno bude ďalšie označenie, tento istý, že to bude... seriál šestový, bo toto už je prvý díl z tej série, nejaký 10 díl, 20, neviem. A my sa uvidíme, že sa na vás zatiaľ čauko.